Ahoj, volám sa Lucia Cetnerová a som absolventka obchodnej akadémie z roku 2001. Žijem a pracujem v Anglicku, v meste, ktoré sa volá Horsham. A teraz pracujem v poisťovníctve vo firme, ktorá sa volá Gallagher's. Poisťujeme klasické hnuteľné, nehnuteľné veci a nejaká taká pikoška. Sponzorujeme Detroit Red Wings a takisto Premiership Rugby tu v Anglicku. Ja pracujem na pozícii underwriter. Začínala som však na poistných udalostiach, čo bolo celkom náročné. Pozdravujem do Rímavskej. Študentom odkazujem, aby si popri nadobúdaní vedomostí užívali aj tú mladosť, aj ten čas na škole. A profesorskému zboru odkazujem, že im pekne ďakujem za ich trpezlivosť, za ich podporu a za ich povzbudenie počas našich štúdií, keď sme sa my stávali dospelými. Takže vďaka a majte sa pekne.